zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. No, tak nakoniec náš projekt sa zmenil úplne, nakoľko sme po prvom natáčaní zmenili celý ten koncept, že z mladých mamičiek sme prešli na občianske združenie pre mladých ľudí s úzkosťami. Táto zmena nastala preto, lebo táto téma nám je proste blízkejšia aj mne, aj Dominike. A práve teraz aj také stavy prežívame, aj sme prežívali a stále s tým bojujeme, čiže to bolo také blízkejšie ku nám obom. A myslíme si, že je to aj také veľmi dôležité aj pre tých ďalších mladých, ktorí vlastne sa boja rozprávať o tých svojich problémoch. Keď sa blížila vlastne tá prezentácia pred tými známymi osobnosťami, tak sme chytali stavy úzkosti, lebo sme tým, že ja si to priznám, že ja som hamblivá rozprávať pred mnohými ľuďmi a ešte aj cudzími v podstate. Takže stres, panika. Ale čo si môžem povedať, teda aspoň za seba, že nebala som sa tak, ako deň predtým, keď som to prezentovala vlastne pred mladými. Že pred tými známymi osobnosťami som sa cítila príjemnejšie ako vlastne deň predtým. Čiže za mňa v poriadku. A keď vlastne aj skončili tie prezentácie, tak som si neskôr uvedomila, že čo ešte lepšie sa dalo povedať, ako by som to ináč povedala. Vtedy ma napadalo viacej, pretože keďže som bola v takom strese, tak som veľa vecí aj improvizovala. Takže za mňa asi tak. Moje pocity predtým boli určite tiež je úzkosť a strašný stres, lebo som si myslela, že máme toho málo a nemáme toho dosť dobre. A počas toho tiež veľmi veľká úzkosť, ale potom už to bolo lepšie, už som to mala za sebou a tí ľudia, teda tie známe osobnosti, boli veľmi zlatí. Báli sme sa aj tých ich otázok. Takto, nie že či sme sa báli, ale skôr, že či budeme vedieť odpovedať tak, aby nás pochopili vlastne, že čo tým našim občianskym združením chceme akože povedať. Ale nakoniec v podstate dali aj veľmi akože ľahké otázky, pochopiteľné, čiže v pohode. Keď sme sa bavili už po tých prezentáciách, tak nám rozprávali, že je to presne to, čo naozaj teraz tí mladí ľudia fakt potrebujú. A sám Peťo Kupec, neviem, či to bolo zo srandy, ale že rád by nás podporil a že či ideme s ním robiť projekty, takže myslím si, že to v nich zarezonovalo. Určite toto vnímam ako také nakopnutie, pretože sama by som sa k takémuto niečomu neodhodlala nikdy asi. Ja sa najviac na tej práci teším na tú spoluprácu s tými mladými ľuďmi, poprípade tými mamičkami. Čiže na tú spoluprácu a chcem počuť tie ich príbehy, aké majú oni príbehy, ako sa s tým oni skúšali alebo neskúšali vysporiadavať. Dúfam, že vďaka našim skúsenostiam a skúsenostiami iných mladých sa navzájom budeme vedieť podporiť a budeme si vedieť navzájom aj pomôcť. Tak ja verím, že v tých najbližších rokoch tej našej práce bude minimálne to, že tie priestory proste vytvárať to bezpečné prostredie pre tých ľudí, aby sa fakt nebali o tom rozprávať. Podľa mňa, aj keď zistia, že sa vlastne nemusia báť toho o tom rozprávať, tak aj zistia, že je veľmi veľa spôsobov, ako toto riešiť. Čiže podľa mňa určite bude menej ľudí s úzkosťami o tých 10 rokov. Thank you.